Čaute, víte moc u ďalšieho videa. Dnes si urobíme sliz. Potrebujeme na toto žihľavový šampón, penu na holenie, farbu a taký kelinok lyžičku. Ja mám takýto kelinok, pretože tento, čo... Počkajte. Tento je hrozný, pretože vidíte, toto si môžete nechať prepustiť dookola a toto musíte stále tie kocky robiť, takže tento je nepraktický. A teraz vám ukážem tie ingrediencie. Dobre. A teraz si ideme robiť slime, ale to je iba podľa mojich predstav, takže nemusí fungovať. Vy si to nerobte, iba keď to bude fungovať a podľa mňa asi nie. Takže ideme na to a možno keď to nebude fungovať, do toho ešte niečo namiechame. Neviem. Tak. Takže dáme si do kelinku šampón. Ja to iba skúšam tak málo. Povedala som si, že ešte nejaký šampón, ten môžete dať, tak to vyzerá. Dám si ho ešte tento, alebo tento je taký trocha do slamu. Ale keď nebude trebalo napríklad tú penu, tak si ho tam nedáme. Dáme si to teraz zabiechať. Keby netrebalo penu, tak ju tam nedáme. Ale nie, ten žihľový asi nemal byť. Pretože to vôbec nie je ako sliz. To je tekutý slime. Keď nie, tak to dám, urobím mydlo. Strašne krásne to vonia. Alebo bude to... No ale ja dám takúto farbu. Ukazovala som ju, asi neviem. Necháme, potom si to dáme do chladničky a potom si do toho môžeme dať teraz farbivo, ale ja teraz nechcem, pretože to je taký jak ruž, alebo možno z toho bude sliz, neviem, pretože to vyzerá v nádobke takto, akoby by sa to začalo tvarovať. No, možno idem si to miechať až potom to možno bude biele, alebo to bude, neviem. Ale vy keď si nie ste istí, tak to nerobte. Okej, takže teraz tam skúsim dať troška peny, troška lilinga, ale prvé si to ešte budem miešať, potom vám to ukážem, pretože by to bolo nadlho. Podľa mňa dobre vymiešané na sliz, tak to až do biela, vidíte, jak pena. A teraz si do toho dáme penu, pretože to už je sama skoro pena. Z toho možno bude sliznie tuhé. Možno a potom sa to dá do chladničky, ale asi už je to forma slizu. Neviem, ja ešte budem na chvíľu miešať. Keď to chcete vidieť, tak vám to ukážem, ale zblízka, lenže zväčšiť kameru to nejde. Keby ste to videli, tak je to ako pekné, je to také zelenkavé, krásne až do biela. Už to začína byť tuhé, ako vidíte, tak neviem, ja sa budem do toho dať penu, ale potom si to urobíme a potom dáme ešte nejaké recepty na ďalší sliz a ešte to idem fakt miešať, že sa bojím, že keď do toho dám penu, že to bude hrozné, lebo vidíte, to už je taká forma a je to v kelinku, je to taká formička. Wow, a je to proste, ale jaké krásne. Wow, idem to ešte miešať, pretože ja sa fakt bojím. Ja viem, čo urobím, ja si trocha dám do inej nádobky to a dám si tam trocha peny a poviem, či to urobí sliz, alebo nie. Takže na tom vrchu to je také, keby lepšie, neviem, či to počkajte, to skúsim potom.
no to tak trocha mladý, ale ideme si to porovnať a toto je takéto a toto tiež tak ľubí, jak tamto. Neviem, asi tam ľubí. Nedám to neviem ešte trochu popremýšľam, pretože neviem, že mi sa to pokazilo. Ale bude tam penu. Tak to vyzerá tá pena. Trocha, aby sa to nepokazilo, pretože ja som to tak prehnala, že toto tam pre istotu ešte vonku a iba trochu si to dám. Nie, vrchná masku mal. Alebo... Ty si ma sklamal. Vrchman ma sklamal. Prvý slime nevyšiel. Druhý pokus. Tento šampón, ja už všetko hovorím, ale tento by mal robiť lepšie, pretože tento je taký, tento robí taký slimový, ako to stále zním, tento je stále prvé, nie že by som si to dala na hlavu, ale stále, keď čo robím, ja si to dám na ruku a miešam, ale to je tak lepšie, neviem, dám tam penu. Poradte, nech sa ma nie toto skazí. Naberiem trocha ešte zvrchňaku, čo by s tým robilo. No. Tento možno vyjde. To vyzerá, ale to by bolo strašné. Tak asi ani tento nevyšiel. A posledný pokus so slajmom. Posledný pokus. Takže ďalšie video bude potom. Čau.